20. mája roku 1919. Deň, keď sa Slovensko zahalilo do smútku a nevyslovených otázok. Deň, keď sa vo výške 500 metrov nad talianskou pôdou rozpadlo lietadlo s mužom, ktorý mal byť kľúčom k budúcnosti mladého štátu. Milan Rastislav Štefánik, generál francúzskych vzdušných síl, astronóm svetového mena, diplomat s kontaktmi siahajúcimi až do najvyšších kruhov západných mocností. Muž, ktorý prežil fronty prvej svetovej vojny, tisícky kilometrov ciest, desiatky politických intríg. Zrútil sa necelý mesiac potom, čo Nová republika začala písať svoje prvé kapitoly. Oficiálna verzia hovorí o hmle, o nepriaznivom počasí, o nešťastnej náhode. Ale existujú dokumenty, ktoré túto verziu spochybňujú. Svedectvá, ktoré boli 10 ročia umlčané. Správy o tom, že lietadlo zostrelili československí vojaci, ktorí ho údajne nezaregistrovali. Správy o tom, že generál prežil pád a zomrel až o niekoľko hodín neskôr. Správy o cudzích stopách okolo havarovaného stroja. Správy, ktoré nikdy nedostali priestor v oficiálnej histórii. Prečo muž s takou vojenskou skúsenosťou riskoval let v zlých podmienkach? Prečo jeho lietadlo nebolo správne identifikované, hoci cesta bola ohlásená? Prečo sa vedenie republiky tak rýchlo uspokojilo s jednoduchou verziou tragédie? A hlavne, kto mal záujem na tom, aby sa Štefánik nevrátil živý do Prahy? V rakve, ktorú pochovali s poctami hodným zakladateľa štátu, ležalo telo tak znetvorené, že ho rodina nemohla definitívne identifikovať. Niektorí prítomní tvrdili, že to nie je on. Exhumácia, ktorá mohla odpovedať na všetky otázky, nikdy nebola povolená. Archívy s vyšetrovaním havárie zmizli alebo boli sprístupnené až po 10 ročiach, keď už väčšina svedkov mlčala navždy. Toto je príbeh o mužovi, ktorý spojil Slovensko so svetom. O diplomatovi, ktorý mal prístup k tajomstvám mocností rozhodujúcich o osude Európy. O smrti, ktorá prišla príliš včas a príliš vhod tým, ktorí potrebovali, aby sa Nová republika formovala bez hlasu, ktorý by mohol pripomenúť západné záväzky a sľuby. Toto je príbeh o tej najväčšej záhade prvej Československej republiky. Záhade, ktorá je dodnes ukrytá v tieňoch histórie. Trosky lietadla ležali roztrúsené v kruhu o priemere viac ako 100 metrov. Roľníci z nedalekého mestečka Borgorico pribehli medzi prvými. To, čo uvideli, ich prenasledovalo celé roky. Telo pilota Maria Cadona bolo roztrhaté na kusy. Mechanik Hanuš Kumpera ležal niekoľko desiatok metrov ďalej, lebka rozdrvená na nepoznanie. A potom našli telo, ktoré sa stalo predmetom najväčšej záhady. Milan Rastislav Štefánik. Lekár Giuseppe Rampin z blízkej nemocnice v Padove sa nikdy nestal všeobecne známou postavou. Jeho meno nefiguruje v učebniciach dejepisu. Ale v jeho archíve, uloženom v súkromnej zbierke jeho vnuka, sa nachádza dokument opatrený jednoduchým nadpisom Správa o obhliadke tela, číslo 21/1919. Správa, ktorá tvrdo protirečí oficiálnej verzii. Rampin zaznamenal, že Štefánikovo telo vykazovalo zvláštne poranenia. Zlomenina lebky v tylnej časti, aká sa typicky neobjavuje pri páde z výšky. Odtlačok na krku, pripomínajúci stlačenie predmetom s hladkým povrchom. A čosi, čo Rampin opatrne opísal ako zjavné známky mechanického pôsobenia na tele pred dopadom lietadla. Správa končila jednoduchou vetou. Súdim, že by bolo vhodné uskutočniť dôslednejšiu analýzu. K žiadnej dôslednejšej analýze nikdy nedošlo. Giuseppe Rampin dostal návštevu už o 2 dni neskôr. Dvaja muži v tmavých oblekoch, bez predstavenia sa, bez preukázania totožnosti. Hovorili po taliansky s cudzým prízvukom. Vyžiadali si všetky kópie správy. Rampin neskôr svojej dcére povedal, že nikdy v živote nepocítil taký strach, ako pri pohľade do očí týchto dvoch mužov. O 5 rokov neskôr, v roku 1924, sa Giuseppe Rampin zrútil pri obede. Srdcový infarkt, uviedla oficiálna správa. Bolo mu 42 rokov. Ale lekár z Padovy nebol jediný, kto uvidel príliš veľa. František Ondříček, pilot, ktorý letel tesne pred Štefánikom na inej trase do Prahy,
zanechal v súkromnom denníku záznamy plné napätia. 20. mája písal: počasie ideálne, viditeľnosť výborná, vetry slabé, Caproni je stroj stabilný, otestovaný, v dobrom stave. Mario je jeden z najlepších pilotov, akých poznám. Prečo by takýto pilot pri takomto počasí letel do hory? Ondříček bol posadnutý otázkou, ktorá ho neopustila až do konca života. Ako je možné, že skúsený pilot vo vynikajúcich podmienkach na trase, ktorú poznal ako vlastnú dlaň, narazil do kopca vysokého len 500 metrov nad morom? Nie skalnatého masívu skrytého v oblakoch. Nie horského štítu, len mierneho vršku, ktorý bol viditeľný z diaľky niekoľkých kilometrov. Ondříček vyhľadal v nasledujúcich mesiacoch niekoľkých ďalších pilotov. Hovoril s nimi diskrétne, v súkromí, v malých kaviarniach na okrajoch miest. Jeho poznámky hovoria o stretnutí s istým Giovannim, priezviskom nezrozumiteľne zapísané, ktorý mal byť 18. mája pridelený na let so Štefánikom. Giovanni ten deň ochorel. Náhla horúčka, vracanie, kolaps. O 2 dni bol úplne zdravý. Ondříček píše: Giovanni mi povedal, že večer pred letom dostal od neznámeho muža cigarety ako dar. Po fajčení sa necítil dobre. Cigarety vyhodil. Nikto ich nenašiel. František Ondříček zomrel v roku 1927 pri páde zo schodov vo vlastnom dome. Mal 38 rokov. Denník našla jeho vdova ukrytý v dvojitom dne šuflíka. Odovzdala ho bratovi, ktorý emigroval do Argentíny a vzal ho so sebou. Denník sa objavil až v roku 1998, keď sa jeho potomkovia rozhodli ho zverejniť. V archívoch talianskej vojenskej polície sa nachádza protokol výsluchu svedka Antonia Belliniho, roľníka z Borgorica. Bellini bol vyslúchaný 5 dní po havárii. V protokole je zaznamenaná jeho výpoveď. Počul som 2 rany. Prvá bola tlmená, druhá silnejšia. Potom som videl lietadlo padať. Protokol pokračuje. Vyšetrovateľ upozornil svedka, že sa mýli. Zvuk mohlo spôsobiť len lietadlo pri náraze. Svedok trval na svojom. Vyšetrovateľ ukončil výsluch s poznámkou: svedok nevhodný na ďalšie používanie. Antonio Bellini zmizol v zime roku 1920. Jeho rodina nahlásila zmiznutie, polícia zaznamenala, že odišiel hľadať prácu do severného Talianska. Nikto ho už nikdy nevidel. A potom boli stopy, ktoré by človek bežne prehliadol. Malé, nepatrné detaily, ktoré ale vytvárajú obraz príliš znepokojujúci na to, aby bol len náhodný. 3 dni pred haváriou sa Štefánik stretol v Ríme s francúzskym diplomatom Pierrom Colomerom. Zapisovateľ stretnutia, mladý úradník menom Jacques Bertrand, zanechal v archívoch Quai d'Orsay poznámku. Generál Štefánik vyzeral vyčerpane. Hovoril o obavách z návratu do Prahy. Zmienil sa, že dostal varovania. Na otázku od koho odmietol odpovedať. Povedal len, že niektorí ľudia na západe považujú jeho postoj za príliš nezávislý. Jacques Bertrand zomrel pri autonehode v roku 1932. Auto zišlo z cesty v prudkej zákrute v Alpách. Vyšetrovanie uzavrelo prípad ako nešťastie. Pilot Mario Cadona zanechal rodine list, napísaný noc pred posledným letom. List sa zachoval, hoci rodina po 10 ročia odmietala o ňom hovoriť. Až v 80. rokoch ho zverejnil jeden z potomkov. Cadona písal: Neviem, prečo mám v srdci takýto nepokoj. Led je krátky, stroj v poriadku, počasie priaznivé. Ale niečo mi vraví, že tento let bude iný. Ak by sa mi niečo stalo, vedzte, že som vás všetkých miloval. Čo vedel Mario Cadona? Giuseppe Rampin držal v ruke skalpel a díval sa na telo, ktoré práve priviezli z miesta havárie. Jeho ruky, zvyčajne pevné a vytrénované 10 ročiami práce v nemocnici, sa triasli. Neskôr v liste adresovanom svojmu bratovi v Benátkach napísal len jednu vetu. Videl som veci, ktoré by mal navždy zakryť príkrov mlčania. Tento list sa stratil počas druhej svetovej vojny, ale kópia, objavená v archíve rodiny Rampinových v roku 1987, hovorí o mnohom. Rampin nikdy nehovoril o tom, čo presne videl v márnej pitevnej sále tej padovskej nemocnice.
Zomrel náhle o 5 rokov neskôr na srdcový infarkt. Mal 36 rokov. Telo Milana Rastislava Štefánika prepravili do Talianska za maximálneho utajenia. Úradné dokumenty hovoria o identifikácii pozostatkov, o pietnej ceremonii, o príprave na transport do Prahy. Ale existuje jeden zvláštny detail, ktorý nikdy nenašiel miesto v oficiálnych správach. Truhla, v ktorej priviezli telo do Prahy, bola zapetenená hneď po položení do nej v Padove. Nikto, absolútne nikto nemal právo ju otvoriť. Ani vo chvíli, keď prešla cez rakúske hranice. Ani keď ju priviezli na hlavnú stanicu v Prahe. Ani keď ju položili do Národného múzea pred verejným smútkom. Správa francúzskej vojenskej spravodajskej služby, deklasifikovaná až v roku 2004, obsahuje poznámku z 28. mája 1900 náhodní. Generál Štefánik mal na účte v Ženeve sumu, ktorá prevyšovala jeho oficiálny príjem o viac ako 100 000 frankov. Pôvod týchto peňazí zostal nevysvetlený. Existuje hypotéza o financovaní z britských zdrojov. Táto poznámka nebola nikdy oficiálne zverejnená československými úradmi. Prečo? Akým spôsobom sa dostali peniaze na jeho účet? A čo malo byť za to kúpené? 2 dni pred haváriou sa Štefánik stretol v Ríme s neznámym mužom. Toto stretnutie zaznamenal talianski karabinieri, ktorí ho diskrétne sledovali od jeho príchodu do Talianska. Muž bol vysoký, sivovlasý, hovoriaci s britským prízvukom. Stretnutie trvalo necelých 15 minút. Záznam o ňom sa nachádza v denníku strážneho úradníka Antonia Rossiniho, ktorý sa dostal do rúk historikov až v 90. rokoch. Rossini napísal: generál pôsobil nervózne. Po odchode neznámeho muža stál dlho pri okne a díval sa na ulicu. Jeho tvár bola sivá ako popol. Antonino Rossini zomrel v roku 1943 počas spojeneckého bombardovania Ríma. Jeho dom zasiahla bomba presne v tom momente, keď bol sám doma. Susedia tvrdili, že nikdy predtým nebol počuť tak presný zásah v ich štvrti. Bombardovanie sa tam inak vôbec nekonalo. A potom je tu Charles Dubois, francúzsky diplomat, ktorý sprevádzal Štefánika počas jeho cesty po Taliansku. Dubois napísal vo svojom denníku, že Štefánik bol posledné dni mimoriadne nervózny, nehovoril takmer nič a neustále kontroloval obsah svojej koženej tašky. V tej taške, ktorú Štefánik nikdy nespúšťal z očí, údajne mali byť dokumenty týkajúce sa budúcnosti Československa a jeho hraníc s Maďarskom. Dokumenty však nikdy neboli nájdené. Taška zmizla. Oficiálna verzia hovorí, že zhorela pri havárii. Ale vysvetlí to, prečo bola nájdená 5 desiatok metrov od miesta, kde ležalo Štefánikovo telo? A prečo bola prázdna? Charles Dubois odišiel do Alžírska v roku 1920. Tam začal pracovať ako učiteľ v malom meste Konstantín. Nikdy sa už nevrátil do Francúzska. V roku 1934 napísal priateľovi do Paríža: viem veci, ktoré by zmenili pohľad na históriu, ale sú veci, o ktorých je lepšie mlčať. Niekedy je mlčanie jediným spôsobom, ako prežiť. O 5 rokov neskôr zomrel na mláriu. Jeho poznámky a denníky zmizli. Je jedna malá detail, ktorý takmer nikto nespomína. Generál Pelé, vrchný veliteľ francúzskych síl v Československu, pricestoval do Prahy deň pred Štefánikom. Mal prísť až o 3 dni neskôr. Prečo prišiel skôr? Na túto otázku neodpovedal nikdy. Pelé v memoároch, ktoré napísal v 30. rokoch, venoval Štefánikovej smrti len 2 odseky. Písal o tragédii, o strate velikána, o smútku národa. Ale ani slovo o tom, prečo prišiel do Prahy skôr, ani slovo o tom, čo robil v deň havárie. Pelé zomrel v roku 1952 vo Francúzsku. Jeho rodina spálila všetky jeho osobné papiere podľa jeho želania. Pilot lietadla Mario Cadona bol považovaný za skúseného aviatika. Mal na konte viac ako 1500 letových hodín. Podľa talianskeho leteckého registra nemal nikdy nehodu. Jeho mechanik, Hanuš Kumpera, bol tiež skúsený technik, ktorý slúžil vo francúzskej armáde počas celej vojny. Obaja muži boli v perfektnej kondícii. Prečo teda lietadlo spadlo?
Existuje denník talianskeho leteckého inšpektora Carla Martiniho, ktorý dohliadal na vyšetrenie havárie. V tomto denníku, objavenom v roku 2000, je jedna poznámka, ktorá vyvoláva otázky. Motor vykazoval stopy mechanickej manipulácie. Nie opotrebenia, manipulácie. Martini navrhol hĺbšie vyšetrenie, ale dostal príkaz ukončiť zisťovanie. Príkaz prišiel priamo z Ríma, podpísaný vysokým úradníkom ministerstva vnútra. Martini napísal: túto vec zavriem, ale pravda bude čakať. Carlo Martini bol v roku 1922 preložený na Sardíniu. Zomrel o rok neskôr na pneumóniu. A čo Československo? Ako reagovali na smrť svojho zakladateľa? Oficiálne vyhlásenia boli plné smútku a úcty. Ale v diplomatických kruhoch sa šuškalo. Britský veľvyslanec v Prahe, Sir George Clerk, poslal do Londýna správu, ktorá zostala utajená až do konca storočia. Existujú pochybnosti o skutočnom priebehu udalostí. Niektorí tu veria, že Štefánik mohol byť považovaný za problém pre určité kruhy. Bol príliš nezávislý, príliš spojený so Západom. Jeho smrť mohla byť výhodná pre tých, ktorí chceli mať Československo pod svojou kontrolou. Kto boli títo ľudia? Giuseppe Rampin držal v ruke skalpel a díval sa na telo, ktoré práve priviezli z miesta havárie. Jeho ruky, zvyčajne pevné a vytrenované 10 ročiami práce v nemocnici, sa triasli. Neskôr, v liste adresovanom svojmu bratovi v Benátkach, napísal len jednu vetu. Videl som veci, ktoré by mal navždy zakryť príkrov mlčania. Tento list sa stratil počas druhej svetovej vojny, ale kópia, objavená v archíve rodiny Rampinových v roku 1987, hovorí o mnohom. Rampin nikdy nehovoril o tom, čo videl na pitevnom stole v ranných hodinách 25. mája roku 1919. Ale to nebolo jediné mlčanie, ktoré obklopovalo smrť muža, ktorý práve pred niekoľkými hodinami letel späť do novovzniknutej republiky ako národný hrdina. V archívoch talianskej vojenskej tajnej služby leží zaprášený spis s označením Operazione Folgore. Nevinný názov. Blesk. Prečo by mal pádom lietadla neďaleko Bratislavy stáť celá operácia so špecifickým kódovým označením? Spis obsahuje niekoľko málo stránok, väčšina z nich začernená hrubým čiernym atramentom. Na jednej z tých nečitateľných stránok sa zachovala len jediná veta v pravom dolnom rohu. Priorita uno. Neutralizare prima del ritorno. Prednosť číslo 1. Neutralizovať pred návratom. Návratom kam? Návratom koho? Milan Rastislav Štefánik mal 39 rokov, keď zahynul. Muž, ktorý postavil celú armádu v exile, vyjednal podporu Francúzska, Talianska, Británie. Muž, ktorý mal kontakty na tých najvyšších miestach v západných vládach. Muž, ktorý poznal tajomstvá a priviezol so sebou nielen nádeje, ale aj nebezpečné dokumenty. V jeho aktovke, ktorá bola údajne nájdená na mieste havárie, sa našli len osobné veci. Žiadne papiere. Žiadne diplomatické záznamy. Nič. Prázdna aktovka národného hrdinu, ktorý celé mesiace vyjednával o hraniciach, o peniazoch, o zbraniach. Kam sa dokumenty podeli? Podplukovník Luigi Ferrero, veliteľ eskadry, ktorá sprevádzala Štefánikov lietadlo, napísal vo svojej správe adresovanej rímskemu veleniu zvláštnu poznámku. Generál trval na okamžitom odlete napriek nepriazni počasia a zamietol zmenu trasy. Prečo by skúsený muž, ktorý prežil celú vojnu, ktorý letel cez celú Európu, riskoval let v nepriaznivom počasí? Alebo nemal na výber? Ferrero zomrel 6 mesiacov po havárii na srdcový infarkt. Mal 32 rokov. Pilot Caproni, kapitán Mancini, ktorý údajne lietadlo pilotoval, nikdy nehovoril o tej noci. Poctený, odmenený, preložený do tichej kancelárie v Boloni, kde zostal až do svojej predčasnej smrti v roku 1933. Jeho rodina dostala štedré odškodnenie a trvalo 10 ročia, kým sa jeho vnučka Chiara Mancini rozhodla prehovoriť. V televíznom rozhovore v roku 1996 povedala niečo, čo šokovalo historikov.
Deduško mi raz povedal, že tí, čo zomreli, boli šťastnejší ako tí, čo prežili. A že nebolo lietadlo, ktoré by mohlo uniesť toľko tajomstiev. Vo viedenskej štátnej knižnici sa zachoval denník istého rakúskeho diplomata, Karla Müllera, ktorý slúžil v Budapešti koncom vojny. V zápise z 22. mája roku 1919, 3 dni pred katastrofou, píše o zvláštnej schôdzke v hoteli Gellert. Stretol som muža, ktorý hovoril o generálovi zo západu. Povedal, že generál priviezol so sebou niečo, čo by mohlo rozbiť celú novú mapu Európy. Hovoril o tajnej dohode medzi Francúzskom a Maďarskom, o hraniciach, ktoré neboli tie, čo slúbili Čechom a Slovákom. Müller bol nájdený mŕtvy vo svojom byte o 2 týždne neskôr. Oficiálna verzia hovorila o samovražde. Žiadne vysvetlenie, žiadny motív. Krajčírovie, sedliacka rodina, žijúca neďaleko miesta havárie pri Ivanke pri Dunaji, boli prví, čo sa dostali k trosám. Jozef Krajčír, vtedy 24-ročný sedliak, rozprával svojmu synovi o tej noci mnoho rokov neskôr. Jeho syn, dnes už 70-ročný Štefan Krajčír, si spomína na otcové slová. Otec hovoril, že keď prišli k trupu lietadla, bolo tam už niekoľko mužov v civile. Nehovorili slovensky ani česky. Prechádzali sa medzi troskami, niečo hľadali. Keď zbadali sedliakov, okamžite ich ohnali preč. O hodinu neskôr prišli vojaci. Ale tí prví muži, tí neboli vojaci. Kto to bol? Ministerstvo vnútra v Prahe vydalo krátke stanovisko deň po katastrofe. Lietadlo havarované z technických príčin. Posádka zahynula okamžite. Žiadne ďalšie vyšetrovanie nie je potrebné. Ako mohli vedieť, že nie je potrebné vyšetrovanie, keď ešte ani nezačalo? Ako mohli vyhlásiť technickú chybu, keď lietadlo ešte riadne nepreskúmali? Francúzsky vojenský ataše v Prahe, plukovník Georges Clemenceau, bratranec slávneho premiéra, poslal šifrovanú správu do Paríža deň po havárii. Správa bola odtajnená len v roku 2000. V nej stojí General Mordance des circonstances suspectes. Stop. Tous les documents disparus. Stop. Recommande enquête immédiate. Generál zomrel za podozrivých okolností. Stop. Všetky dokumenty zmizli. Stop. Odporúčam okamžité vyšetrovanie. Paríž nereagoval. Nikdy. Doktor Emil Stodola, priateľ Štefánika z mladosti, prišiel na miesto havárie ako jeden z prvých odborníkov. Vo svojom súkromnom denníku, ktorý zostal nepublikovaný až do roku 2006, píše o zvláštnostiach, ktoré si všimol. Telo generála bolo v stave, ktorý nezodpovedal typu havárie. Videl som mnoho obetí leteckých nešťastí počas vojny. Toto bolo iné. Veľmi iné. Stodola neskôr emigroval do Švajčiarska a nikdy sa nevrátil. V londýnskych archívoch britskej MI6 leží zápisnica z porady zo 7. júna roku 1919. V tej dobe už Štefánik bol 2 týždne mŕtvy. Na porade sa rieši otázka stredoeurópskych hraníc a vplyvu Francúzska v regióne. Jeden z prítomných dôstojníkov, meno začernené, poznamenáva: Problém generála S. je vyriešený. Francúzi môžu teraz voľne jednať s Maďarmi bez ohľadu na predchádzajúce sľuby. Čo to znamená? Giuseppe Rampin bol známy svojou profesionalitou, no po tej májovej noci sa všetko zmenilo. Podľa svedectva jeho asistenta, mladého lekára Karla Benevientiho, Rampin opakovane žiadal, aby sa vyšetrenie prerušilo. Hovoril o nezrovnalostiach, ktoré nemohli byť náhodné. Beneventi to zapísal do svojho denníka 28. mája 1919, pričom použil zvláštne slovné spojenie. Telo rozprávalo inú pravdu než havárie. Tento denník sa dostal do rúk českých historikov až v roku 2005, keď Beneventiho vnúčka darovala rodinný archív muzeálnej zbierke v Padove. Odhalenia, ktoré obsahoval, otvorili dvere k otázkam, na ktoré nikto nebol pripravený. Rampin podľa všetkého našiel niečo, čo nemalo byť nájdené. V liste svojmu kolegovi, doktorovi Antoniovi Marchesinimu, napísanému 4. júna 1919, spomenul podozrivo rozmiestneť zlomeniny.
Používal medicínsky žargón, no medzi riadkami bolo cítiť strach. Písal o zraneniach, ktoré pripomínali skôr následky pádu z veľkej výšky bez leteckého zariadenia, než kontrolovaný náraz lietadla. To nebolo všetko. Spomínal zvláštne stopy po chemikáliách, ktoré na tele objavil jeho asistent pri podrobnejšom vyšetrení. Tieto chemikálie neboli bežnou súčasťou leteckej výbavy. Marchesini tento list zveril svojmu synovi pred smrťou v roku 1967 a nariadil mu, aby ho nikdy nikomu neukazoval. Nariadenie však syn po rokoch porušil. V ten istý deň, keď sa telo prevážalo z miesta havárie, sa v Bratislave konala tajná porada. Prítomní členovia vládneho kabinetu dostali správu od neznámeho informátora. Dokument označený ako prísne tajné, iba pre oči členov rady obsahoval podivný záznam. Podľa neho prišli k miestu havárie 3 hodiny pred oficiálnym objavením vraku neidentifikované osoby v talianskych uniformách. Boli videné, ako prehľadávajú troskyčo, čo bolo neskôr oficiálne popierané všetkými zúčastnenými stranami. Tento dokument bol nájdený v súkromných zápiskoch ministra Vavra Šrobára, ktorý ho uschoval medzi svoje osobné poznámky. Šrobár, hoci považovaný za Štefánikovho priateľa, nikdy verejne o ničom takom nehovoril. Svedok z dediny Ivanka pri Bratislave, istý Ondrej Kováč, sedliak, vtedy 52-ročný, rozprával svojim susedom o zvláštnom úkaze. Vo svojej výpovedi, zaznamenanej dedinským kronikárom Jánom Hudekom, uviedol, že v noci pred nálezom lietadla videl svetlá na oblohe. Nebolo to len jedno lietadlo. Boli tam 3. Húkali nad dedinou a jedno z nich sa vrátilo, ako by hľadalo niečo na zemi. Kováč nebol jediný. Jeho sused, Štefan Jurkovič, potvrdil to isté. Lenže Jurkovičovi synovia neskôr tvrdili, že otec bol vystrašený a dostal sa pod tlak neznámych ľudí, ktorí ho prišli navštíviť o týždeň neskôr. Od tej doby Jurkovič už nikdy o ničom nehovoril. Francúzska stopa zostávala mlčanlivá, ale nie úplne neviditeľná. V archíve francúzskeho ministerstva zahraničia sa v 90. rokoch 20. storočia našiel telegram. Bol adresovaný parížskej centrále a poslaný z Viedne 25. mája 1919. V ňom neznámy agent zvestoval o tom, že operácia dopadla podľa plánu. Telegram nemal podpis, iba kódové označenie. Historici, ktorí na tento dokument narazili, nemohli nájsť žiadne vysvetlenie. Kontext, v ktorom bol zaslaný, však zodpovedal presne dátumu havárie. Náhoda? Alebo niečo viac? Príbeh sa komplikuje svedectvom francúzskeho novinára Luciana Morela, ktorý pracoval v Budapešti v roku 1919. Morel napísal článok o podivných okolnostiach okolo Štefánikovej smrti, ale nikdy ho nepublikoval. Jeho rukopis sa zachoval vďaka jeho dcére, ktorá ho predala parížskému vydavateľstvu v roku 1992. Morel písal o stretnutí s talianskym dôstojníkom, ktorý mu povedal, že pre niektorých ľudí bola smrť generála nutnosťou. Tento dôstojník nechcel prezradiť svoje meno, ale Morel ho popísal ako muža s jazvou na ľavej tvári a so severským prízvukom. Kto to bol? Prečo hovoril? Vo vtedajšom Československu sa náhle začali diať zvláštne veci. Niektorí ľudia, ktorí otvorene spochybňovali oficiálnu verziu, zmizli. Novinár František Beneš, ktorý napísal sériu článkov o nezrovnalostiach, zomrel pri automobilovej nehode v auguste 1919. Nehoda sa stala v noci, na prázdnej ceste, za neznámych okolností. Jeho šéfredaktor, Martin Kubiš, bol nájdený mŕtvý vo svojom byte o mesiac neskôr. Oficiálne šlo o infarkt, no podľa susedov bol Kubiš v dobrej kondícii a nikdy netrpel srdcovými problémami. Oficiálna verzia tvrdila, že lietadlo havarovalo kvôli hmle a zlej viditeľnosti. No podľa meteorologických záznamov, ktoré sa zachovali v rakúskych archívoch, bolo počasie v ten deň jasné. Viditeľnosť bola výborná a vietor minimálny. Ako mohlo lietadlo pilotované skúseným talianskym pilotom, ktorý preletel desiatky nebezpečných trás počas vojny, náhle stratiť kontrolu nad strojom?
Pilot, major Pietro Bianchi, bol známy svojou precíznosťou a chladnokrvnosťou. Jeho bratranec neskôr pre talianske médiá uviedol, že Pietro pred letom hovoril o zvláštnej atmosfére a o tom, že mal pocit, ako by niekto sledoval každý jeho krok. Bolo to všetko len súhra nešťastných náhod? Denník Karla Benevientiho sa stal kľúčom k odhaleniu pravdy, ktorú sa 10 ročia snažili zakryť. No nie bol jediným dokumentom, ktorý si vynútil mlčanie. V archívoch talianskej tajnej služby OVRA sa zachoval zápisník agenta Vittoria Salvatoreho, ktorý bol v Bratislave prítomný v týždni po havárii. Salvatore nebol bežným pozorovateľom, bol špecialista na sledovanie politických úmrtí a jeho úlohou bolo zistiť, či smrť slovenského generála mala skutočne prírodný charakter, alebo či za ňou stáli niektoré z mocností. V záznamoch z 3. júna 1919 uvádza vetu, ktorá mrazí. Miestni rozprávajú o dvojich telách, jedno z lietadla, druhé z márnice. Nie sú identické. Salvatore písal v šifrách, ktoré sa podarilo rozlúštiť až o 82 rokov neskôr, keď jeden z jeho potomkov odovzdal zápisník historikom v Ríme. Nikto presne nevie, koho Salvatore vyslýchal, ani ako získal tieto informácie. Vieme len, že o 6 mesiacov neskôr bol nájdený mŕtvy v priepasti nedaleko mesta Trento. Oficiálna verzia hovorila o páde pri horskej túre. Rodina však tvrdila niečo iné. Jeho dcéra Rosa Salvatoreová Benedetti v roku 2004 poskytla rozhovor, v ktorom spomenula otcovu poslednú návštevu. Prišiel domov nervózny, spálil časť svojich zápisníkov a povedal jej len jedinú vec. Nikdy nehľadaj pravdu v miestach, kde ju všetci popierajú rovnako hlasno. Tá istá téma dvojitých tiel sa objavila aj v denníkoch bratislavského patologa Jána Kovalika. Kovalik nerobil pitvou, no bol prítomný pri príprave tela na pohreb. Zapísal si do súkromného zápisníka, že telo malo na chrbtici staré jazvy, akoby po popáleninách z detstva. Tvrdil, že sa o tom zmienil známemu Štefánikovej rodiny, no ten ho požiadal, aby o tom nikdy viac nehovoril. Kovalik prežil vojnu, prežil komunizmus. Zomrel v pokoji vo veku 84 rokov. Jeho denníky objavili vnúci pri upratovaní pivnice v roku 2009. V jednej poznámke z júna 1919 napísal: Niečo nie je v poriadku. Niekto nám tam poslal inú mŕtvolu. Ešte záhadnejší osud postihol francúzskeho novinára Jacquesa Moreauda, ktorý prišiel do Bratislavy pár dní po havárii. Pracoval pre parížsky denník Le Temps a chcel napísať veľkú reportáž o posledných dňoch Štefánikovho života. Moreau získal prístup k svedkom, rozprával sa s miestnymi sedliakmi, zaznamenával protichodné verzie udalostí. Podarilo sa mu dohodnúť stretnutie s jedným zo záchranárov, ktorí ako prvý dorazili k vraku. Ten človek mu mal odovzdať fotografie. No k stretnutiu nikdy nedošlo. Záchranár zahynul deň predtým pri podozrivom požiari stodoly. Moreau sa vrátil do Paríža v júli toho istého roka, no jeho reportáž nevyšla. V archíve Le Temps sa nenachádza ani jediný riadok z jeho ruky. Akoby text nikdy neexistoval. Rodina tvrdí, že Moreau hovoril o tom, že dostal výhražný telegram od neznámej osoby, ktorá ho varovala, aby sa nemiešal do vecí, ktoré ho nesvedčia. Moreau neskôr zmenil profesiu a začal písať básne. Nikdy sa k Štefánikovej téme nevrátil. Kto mal záujem na tom, aby tieto svedectvá zmizli? Existujú indície, že za tým stála nie jedna, ale minimálne 2 spravodajské služby. Britská MI6 mala v Prahe agenta s krycím menom Albion, ktorý v júni 1919 hlásil do Londýna, že situácia okolo generála je politicky citlivá a akékoľvek zverejnenie by mohlo ohroziť stabilitu nového štátu. Francúzska Deuxième Bureau, vojenská spravodajská služba, mala podobný postoj. V správe z augusta toho istého roka sa píše: Pochybnosti o okolnostiach úmrtia by mohli viesť k nežiadúcim otázkam o legitimite republiky a západnej podpore.
Obidve služby mali záujem na tom, aby zostala oficiálna verzia nedotknutá. No nie preto, že verili havárii, ale preto, že pravda by mohla vzbudiť pochybnosti o tom, koho smrť skutočne slúžila. Existuje však aj iná stopa. Stopa, ktorá vedie do Talianska a k mužovi, ktorý bol v tých dňoch na kľúčovej pozícii. Volal sa Cesare Bianchi a pracoval ako diplomat pri talianskom konzuláte v Budapešti. Bianchi sa podieľal na organizácii letu Štefánika z Talianska späť do vlasti. Existuje zachovaný dopis z 23. apríla 1919, v ktorom Bianchi informuje svojho nadriadeného, že generál trvá na skorom odlete napriek zlému počasiu. V liste sa však nachádza zvláštna veta. Jeho rozhodnutie nie je možné zmeniť. Niekto alebo niečo ho núti konať rýchlo. Kto mohol nútiť Štefánika k takej náhle? Bianchi prežil vojnu a usadil sa vo Florencii. V 50. rokoch dal rozhovor súkromnému historikovi, ktorý písal knihu o slovensko-talianskych vzťahoch. Hovoril o Štefánikovi s veľkou úctou, no zároveň spomenul, že generál pred odletom dostal telegram. Telegram, ktorého obsah nikdy nebol zverejnený. Bianchi tvrdil, že ten telegram Štefánika vzrušil, že sa po jeho prečítaní rozhodol odletieť okamžite, hoci predtým plánoval počkať ešte niekoľko dní. Historik tento rozhovor napísal, no kniha nikdy nevyšla. Rukopis zmizol za nejasných okolností z jeho bytu v roku 1958. Bianchiho rodina to potvrdila 10 ročia neskôr. A čo bol v tom telegrame? Možno odpoveď, možno hrozba, možno lož, ktorá Štefánika prinútila riskovať život v stroji, ktorý nebol pripravený. Otázka zostáva otvorená. Agentská sieť, ktorá sa rozprestierala po celej strednej Európe v týždňoch po havárii, mala jedno jediné zadanie – nájsť dôkazy. Akékoľvek dôkazy. Salvatore nebol sám. Z dokumentov, ktoré sa zachovali vo francúzskych archívoch, vyplýva, že v Bratislave pôsobilo najmenej 6 rôznych operatívcov z rôznych krajín. Každý sledoval niekoho iného. Každý hľadal odpovede na otázky, ktoré si kladali ich vlády. A každý z nich počase začal badať, že nie všetky stopy vedú tam, kam by mali. V zápisníku Salvatoreho sa objavuje meno, ktoré v oficiálnych správach absentuje úplne. Doktor Ernst Kreibich, rakúsky lekár, ktorý prišiel do Bratislavy v noci po havárii. Nie na pozvanie, nie ako člen oficiálnej komisie. Jednoducho sa tam objavil. Salvatore ho sledoval 3 dni. Kreibich sa stretával s niekoľkými miestnymi úradníkmi, dvakrát navštívil miesto havárie a raz za sumraku prešiel celou trasou od letiska až k miestu, kde stroj dopadol. Salvatore píše, že Kreibich niekoho hľadal. Alebo niečo, že sa pýtal na jednotlivé časti trosiek, ktoré už odviezli. Že chcel vedieť, či niekto pred oficiálnymi komisármi zberal vzorky. A keď dostal záporné odpovede, odišiel. O 3 týždne neskôr bol doktor Ernst Kreibich nájdený mŕtvy vo svojej viedenskej pracovni. Oficiálna správa hovorila o srdcovom zlyháni. No jeho manželka, ktorá prehovorila až o 26 rokov neskôr, tvrdila niečo celkom iné. Jej muž bol zdravý ako konár. Nikdy netrpel srdcovými problémami. V posledných dňoch pred smrťou bol nervózny, nekľudný. Hovoril o niečom, čo videl na Slovensku. O niečom, čo sa neshodovalo. Hovoril, že potrebuje ešte jeden dôkaz. Jeden jediný. V noci, keď zomrel, kto si vypáčil okno do jeho pracovne. Polícia to zaznamenala, ale nevšimla si to ako dôležitú stopu. Manželka si však všimla, že chýbajú dokumenty, viaceré zošity, Kreibichove osobné poznámky, všetko, čo si priniesol z Bratislavy. Salvatore napísal do svojej správy jedinú vetu, ktorá bola neskôr začiernená hrubou vrstvou atramentu. Len starým optickým prístrojom sa podarilo prečítať aspoň časť textu. Hovorí sa v nej o laboratóriu, o analýze kovov, o stopách, ktoré nemali čo hľadať na vraku civilného lietadla. Ďalšie meno, ktoré sa vynára v dokumentoch tej doby, patrí Jánovi Božkovi, mechanikovi, ktorý pracoval na bratislavskom letisku. Božko bol jedným z prvých, ktorí dorazili k miestu havárie. Bol to jednoduchý človek,
bez politického vzdelania, bez zahraničných kontaktov. Robil svoju prácu a mal rodinu. V dňoch po havárii však niečo urobil, čo zmenilo jeho život. Odložil si malý kovový fragment. Len jeden. Nebol väčší ako detská ruka. Nič zvláštne, zdanlivo. Ale Božko cítil, že niečo nie je v poriadku. Tomu kovom nebolo do lietadla. Ukázal ho svojmu švagromovi, ktorý pracoval ako zvárač. Švagro sa na to pozrel a povedal jednu vetu. To je vojenský materiál. Špeciálna zliatina. Niečo, čo sa používa pri bombách alebo raketách. Nie pri civilných strojoch. Božko ukryl ten fragment do drevenej krabice a pochoval ju v pivnici svojho domu. V oficiálnych správach nie je o ňom ani zmienka. Ale v správe francúzskeho agenta Henryho Duvala, ktorý pôsobil v Bratislave pod krytím obchodného zástupcu textilnej firmy, sa Božkov príbeh objavuje. Duval sa s ním stretol náhodou v jednej krčme. Božko bol opitý. Hovoril o lietadle, o fragmente. O tom, že všetci vedia, ale mlčia. Duval si zapisoval každú vetu. O 2 mesiace neskôr odoslal správu do Paríža s označením urgentné. V správe odporúčal okamžite kontaktovať Božka a zabezpečiť dôkazy. 5 dní po odoslaní správy zomrel Ján Božko pri požiari. Hasiči prišli neskoro. Pivnica bola vyhorená celá. Z drevenej krabice nezostalo nič. Oficiálne vyšetrovanie uzavrelo prípad ako nešťastie spôsobené neopatrnosťou s petrolejovou lampou. Henry Duval napísal v ďalšej správe jedinú vetu. Neverím náhode. Vo francúzskych archívoch existuje ešte jeden dokument, ktorý nebol nikdy zverejnený. Je to telegram z 28. mája roku 1919. Odosielajú ho agenti z 3 rôznych krajín. Všetci píšu rovnaké. V Bratislave pôsobí niekto, kto odstraňuje stopy. Svedkovia mlčia. Dokumenty miznú. Úradníci, ktorí boli ochotní hovoriť, náhle prestávajú komunikovať. Niekto má moc a záujem zakryť pravdu. Kto to bol? Odpoveď sa skrýva v jednom mene, ktoré sa objavuje vo všetkých správach len v náznakoch. Edvard Beneš. Československý prezident. Človek, ktorý mal záujem na stabilite štátu. Človek, ktorý sa obával chaosu. Človek, ktorý možno vedel viac, než sa priznal. V osobných zápisníkoch britského diplomata Sira Roberta Caldwella, ktorý sa v máji roku 1919 zúčastnil súkromnej večere s Benešom, sa objavuje podivná poznámka. Beneš bol smutný. Hovoril o stratách, o cene, ktorú musel zaplatiť za štát. Caldwell sa opýtal, či myslí generála. Beneš odpovedal, myslia aj na generála. Ale niektoré obete sú väčšie, než si myslíme. Niekedy musíme obetovať pravdu, aby prežila krajina. Caldwell nikdy nepochopil, čo presne Beneš myslel. Ale zapísal si to. A tá poznámka sa zachovala. Salvatore ukončil svoje pôsobenie v Bratislave koncom júna. Vo svojej záverečnej správe napísal, že vyšetrovanie neprinieslo jednoznačné dôkazy. Ale pribil poznámku, ktorá bola 10 ročia utajovaná. Ak niekto hľadá pravdu, musí hľadať v blízkosti moci. Nie medzi nepriateľmi štátu, ale medzi tými, ktorí mali najväčší záujem na mlčaní. Salvatore sa už nikdy o havárii nezmienil. Po rokoch, keď ho vypátrali novinári, odmietol hovoriť. Jediné, čo povedal, bolo. Niektoré tajomstvá by mali zostať pochované. Pre dobro tých, ktorí prežili. Ale pravda nemá cenu zostať pochovaná navždy. A tie fragmenty, ktoré mizli, stopy, ktoré niekto starostlivo zamietal, ľudia, ktorí umierali príliš náhle, to všetko spolu vytvára obraz, ktorý nemožno ignorovať. V zašlom byte na okraji Bratislavy, kam len málo kto nachádzal odvahu vstúpiť, ležala na prachu pokrytom stole fotografická doska. Tá sa tam objavila niekedy v máji roku 1999. Podľa svedectva vnučky majiteľa bytu, ktorá sa odvážila prehovoriť až v roku 2005, dosku priniesol muž v čiernom kabáte. Nepredstavil sa. Položil zavedenú dosku na stôl, potichu povedal len niekoľko slov a zmizol. Tá doska nikdy nebola vyvolaná. Ale majiteľ bytu
Starý fotograf, pracujúci kedysi pre bratislavský magistrát, si ju ukryl do drevenej škatulky a odvtedy sa jej nikdy nedotkol. Po jeho smrti v januári roku 1924 ju našla rodina. Vnučka tvrdí, že na rube dosky bol napísaný dátum 19. máj 1919 a jedno krátke slovo. Ivanka. Čo sa stalo s tou doskou? Zmizla. Rodina ju údajne odovzdala predstaviteľom archívu, no žiadny oficiálny záznam o jej prijatí neexistuje. Ale tí, ktorí ju videli pred jej zmiznutím, hovorili o zvláštnej veci. Na temnej sklenenej doske, aj bez vyvolania, sa v určitom svetle dalo rozoznať obrys ľudskej postavy. A niečo, čo vyzeralo ako motor lietadla, alebo jeho zvyšky. O existencii tejto dosky sa šepkalo vo veľmi úzkych kruhoch. Salvatore o nej hovoril vo svojom denníku, ale nepísal jasne. Len poznamenával, že jeden starý fotograf má dôkaz, ktorý by mohol prevrátiť celý príbeh. Lenže ten fotograf už mlčal. 2 dni potom, čo sa Salvatore pokúsil s ním hovoriť, bol nájdený mŕtvy vo svojom byte. Oficiálna príčina smrti. Srdcové zlyhanie. Nepravdepodobné, ale nie nemožné. Ale skutočnosť, že jeho byt bol pred príchodom polície prehľadaný, už do príbehu vnášala temnú stopu, ktorú nebolo možné prehliadnuť. Existoval ešte jeden muž, ktorý vedel. Jeho meno sa objavilo v správach maďarských spravodajských služieb až v 70. rokoch minulého storočia. László Vech. Pilot, ktorý slúžil v rakúsko-uhorskom letectve a neskôr sa pripojil k československým légiám. V apríli roku 1919 bol pridelený na letisko vo Viedni. Vo svojich zápiskoch, ktoré jeho rodina zverejnila až po páde železnej opony, opisoval zvláštny príkaz, ktorý dostal niekoľko dní predtým, než mal Štefánik odletieť. Príkaz nebol podpísaný, ale znenie bolo jasné. Ak lietadlo typu Caproni prichádza z talianskej strany, musí byť preverené 2-krát. Ak nie je preverené podľa presne stanoveného protokolu, nesmie pristáť. Vech si do denníka zapísal jednu zvláštnu vetu. Poznal som niekoho, kto videl list. Nebolo tam napísané slovo protokol. Bolo tam napísané niečo iné. Bol tam zoznam mien. Aký zoznam? Mien ľudí, ktorí mali byť v lietadle? Alebo mien tých, ktorí sa mali postarať o to, aby lietadlo nepristálo? László Vech prežil vojnu. Neskôr žil v Maďarsku, kde sa stal učiteľom. V roku 1954 sa pokúsil emigrovať. Bol zadržaný na hraniciach s Rakúskom a vrátený späť. O niekoľko dní ho našli obeseného v pivnici svojho domu. Samovražda, tvrdil protokol. Ale jeho syn, ktorý našiel otcov denník o 10 rokov neskôr, tvrdil niečo iné. Jeho otec sa nikdy nesnažil vziať si život. Bol tichý, vážny, no nebol človekom, ktorý by vzdal odpor. V marci roku 1978 prebehlo v Bratislave podivné stretnutie. Do jedného z hotelov v centre mesta prišiel muž s diplomatickým pasom. Predstavil sa ako zástupca francúzskej misie. Stretol sa tam s nemenovaným predstaviteľom československých archívov. Stretnutie trvalo necelých 30 minút. Presne 5 dní po ňom sa začalo všetko meniť. Francúzsky diplomat náhle odcestoval. A 2 týždne na to boli z československých archívov stiahnuté všetky dokumenty týkajúce sa Štefánikovej smrti. Oficiálne zdôvodnenie znelo, že materiály sú preklasifikované kvôli bezpečnostným dôvodom. Kde sú tieto dokumenty dnes? Ak veríme ľuďom, ktorí sa celý život venovali hľadaniu pravdy, časť z nich bola zničená. Časť odovzdaná cudzím mocnostiam. A malá časť, tá najdôležitejšia, je ukrytá niekde, kde sa k nej nikto nedostane. Pokiaľ nedôjde k dohode. O akej dohode? O tej, ktorá by mohla odhaliť niečo omnoho horšie než smrť jedného muža. Pretože Štefánik nebol len generál. Nebol len minister. Bol aj strážca tajomstiev. Viedol vyjednávania s mocnosťami, ktoré oficiálne nemali o Československo žiadny záujem. Ale neoficiálne mali. Veľkí. Prihliadali na jeho názory. Počúvali jeho slová. A v momente, keď by bol živý, mohli by sa veci uberať inak. Keby žil,
Československá politika mohla byť iná. Mohla sa obrátiť iným smerom. A to niekomu nevyhovovalo. Existujú správy, ktoré sa nikdy nedostali na verejnosť. Jedna z nich bola napísaná v lete roku 1920. Bola označená ako striktne tajná. Jej autor, neznámy predstaviteľ francúzskej rozviedky, v nej písal o podozreniach, ktoré mal voči určitým štruktúram v Československu. Podľa jeho slov bola v apríli roku 1919 vytvorená špeciálna skupina ľudí, ktorých úlohou bolo zabezpečiť, aby určité osoby neprekročili hranice štátu, alebo aby ich prekročili inak, než pôvodne plánovali. Autor správy spomínal meno Štefánik. A kladie jednu prostú otázku. Ak bol obetou nešťastnej náhody, prečo jeho smrť priniesla toľko výhod ľuďom, ktorí predtým nemali dosť moci ani vplyvu? Kým tá správa existuje, odpoveď nemôže byť nikdy jednoznačná. Ale ak by zmizla, ako zmizli ostatné, zostala by len jedna verzia. Oficiálna, bezpečná, pohodlná. A presne to sa stalo. V januári roku 2007 sa v archívoch francúzskeho ministerstva obrany objavil dokument, ktorý nemal existovať. Katalógový záznam uvádzal dátum zničenia 15. november 1964, avšak zložka ležala na svojom mieste, zaprášená, ale neporušená. Historik Laurent Mercier, ktorý ju náhodou objavil pri výskume úplne inej témy, spočiatku váhal, či má právo dokonca sa jej dotknúť. Keď ju napokon otvoril, pochopil, prečo mala byť dávno spálená. Bol to súbor telegramov medzi parížskou centrálou vojenského spravodajstva a neznámou stanicou označenou len kódom Orion 3. Dátumy korešpondencie spadali do apríla až mája 1919. Mercier neskôr v rozhovore pre úzky kruh kolegov priznal, že mu trvalo niekoľko týždňov, kým pochopil, o čom vlastne číta. Kód Orion 3 sa týkal leteckej základne v talianskom Udine. A meno, ktoré sa v šifrovaných správach opakovane vyskytovalo, bolo Štefánik. Jeden telegram, odoslaný 21. apríla, obsahoval zarážajúcu vetu. Nákladový priestor nebol skontrolovaný pred odletom. Personál základne dostal rozkaz zachovať vzdialenosť. Kontrola palivového systému zverená externe. Mercier si skopíroval dokumenty na vlastné zariadenie. O 6 dní neskôr mu niekto vnikol do bytu. Nevzali peniaze, nevzali elektroniku. Zmizol len pevný disk. Samotný Mercier strávil nasledujúcich 5 rokov v úplnej anonymite. Nikdy nepublikoval to, čo našiel. Ale pred smrťou v roku 2012 zanechal svojej sestre obálku s poznámkou: Otvor to len vtedy, ak sa ma niekto začne pýtať na Bratislavu. Sestra sa k tej obálke dostala až o 4 roky neskôr. Vnútri bola fotokópia iba jediného telegramu. Dátum bol 25. apríl 1919, teda iba 2 dni po Štefánikovej smrti. Text bol stručný. Úloha splnená. Neprežil. Prekážka odstránená. Očakávame ďalšie inštrukcie ohľadne dokumentov. Orion 3. Nikto z historikov, ktorí sa neskôr pokúsili ten telegram overiť, sa nedostal k originálu. Francúzske ministerstvo tvrdilo, že žiaden taký dokument v ich archívoch neexistuje. Mercierova sestra odovzdala kópiu médiám, ale žiadne väčšie noviny ju nechceli publikovať. Bola príliš výbušná, bola príliš nebezpečná a predovšetkým bola príliš presvedčivá. V tom istom roku, keď Mercier zomrel, sa v Ríme objavil starý muž, ktorý tvrdil, že bol v máji 1919 mechanikom na základni Udine. Jeho meno bolo Giuseppe Santoro a mal vtedy 96 rokov. Rozprával pomaly, ale s ohromujúcou jasnosťou pamäti. Hovoril o lietadle, o ktorom už nikto nemal hovoriť. Podľa jeho svedectva Štefánikovo lietadlo zostalo na ploche v Udine celú noc pred odletom. Obvyklá prax vyžadovala, aby stroj bol uzamknutý v hangári a strážený. Ale 22. apríla večer dostali všetci mechanici rozkaz opustiť priestor. Santoro si pamätal, že za normálnych okolností takýto rozkaz nikdy nepadol. Lietadlá sa strážili ako oko v hlave, najmä ak mali letieť na východ.
Ráno pred odletom videl Santoro pri lietadle 2 mužov v civile. Nepoznal ich. Neboli piloti. Neboli technici. Jeden z nich sa skláňal k podvozku, ako by niečo kontroloval. Druhý stál bokom a pozoroval okolie. Keď si Santoro všimol, že sa k ním približuje, muži rýchlo odišli. Nikdy sa ich už nevidel. O 3 hodiny lietadlo havarovalo. Santoro o tom počul ešte v ten istý deň. Povedali mu, že stroj sa zrútil pri pristáti na Slovensku. Explózia. Nikto neprežil. Keď sa o 3 dni vrátil do hangára, zistil, že všetky záznamy o tom lietadle boli preč. Knihy letov, technické správy. Všetko. Ako by nikdy neexistovalo. Santoro zomrel o 11 dní po tom rozhovore. Oficiálna príčina bola srdcové zlyhanie. Jeho rodina však tvrdila, že ešte v ten deň ráno bol úplne zdravý. Vyšiel na prechádzku, vrátil sa s bolestiami na hrudníku. O hodinu bol mŕtvy. Nikto nenariadi pitvu u 96-ročného muža. Nikto nekladie otázky. A potom prišiel rok 2017. V Prahe, v súkromnej zbierke potomka bývalého diplomatického pracovníka Československej republiky, sa objavil ručne písaný denník. Bol podpísaný iniciálami KM. Historici neskôr identifikovali autora ako Karla Matúša, úradníka, ktorý v rokoch 1918 až 20 pracoval v administratíve ministerstva zahraničia. Denník obsahoval záznamy z obdobia apríla až mája 1919. Jeden záznam, datovaný 26. aprílom, teda 3 dni po havárii, je výnimočný svojou emotívnou intenzitou. Matúš píše: Dnes sa konala uzavretá schôdza. Nebol som na nej, ale odpočúval som cez dvere. Počul som slová, ktoré by mali zostať navždy skryté. Hovorili, že generál nemal zomrieť takto, že to mali urobiť inak. Jeden z prítomných sa pýtal, či sú si istí, že nič neprežilo z lietadla. Odpovedali mu, že áno, že všetci sú mŕtvi, že dokumenty sú zničené. A potom hovorili o Západe, že generál mal príliš veľa priateľov v Paríži a Londýne, že jeho kontakty by viedli republiku inam, než je žiaduce, že toto bola jediná možnosť. Matúš nikdy nepublikoval svoj denník. Podľa rodiny zmizol v roku 1952 počas jednej zo stalinských čistiek. Jeho telo sa nikdy nenašlo. Tie spomienky, tie dokumenty, tie telegramy netvoria mozaiku úplnej pravdy. Ale v súhrne vytvárajú obraz, ktorý nepripúšťa náhodu. Príliš veľa ľudí, ktorí hovorili, zaplatilo životom. Príliš veľa dokumentov zmizlo presne vtedy, keď mali byť preskúmané. Príliš veľa náhod sa udialo v príliš krátkom čase. A dnes, keď prechádzame tie staré archívy, keď čítame denníky tých, ktorí mali odvahu spomínať, keď porovnávame oficiálne správy s tým, čo skutočne zanechali pamätníci, vidíme niečo iné. Vidíme nie katastrofu, ale plánovanie. Nie nehodu, ale rozhodnutie. Nie osud, ale vraždu. Štefánik zomrel 23. mája v roku 1919. Jeho smrť zmenila smer národa. A možno, len možno, to bol práve ten dôvod, prečo musel zomrieť. Lebo muž s takými kontaktami na západe, s takou nezlomnou vierou v demokraciu, s takou vášňou pre slobodu, sa proste nestal tým, ktorý by mohol existovať v novom svete, ktorý sa rodil zo spomalenej katastrofy Európy. Pravda je ukrytá v tých starých škatulách, v tých zaprášených archívoch, v tých zašlých bytoch, kde prach pokrýva všetko okrem pamäti. A možno je na čase ju konečne vypátrať. Vo februári roku 2010 sa v osobnom archíve zosnulého talianskeho leteckého konštruktéra Giovanniho Caprioniho objavila zvláštna fotografia. Na prvý pohľad to bol bežný technický snímok poškodeného lietadla, aký sa robil pri vyšetrovaní havárií. No keď ju vnučka pána Caprioniho priniesla do múzea letectva v Miláne, kurátorom sa rozbúšili srdcia. Na zadnej strane fotografie bola tužkou napísaná jediná veta v talianštine. Modifikácia vykonaná 4. mája. Odhad času do zlyhania 8 až 12 hodín letu. Lietadlo na fotografii bolo identifikované ako Caproni CA 33. Rovnaký typ, na akom zahynul Štefánik. Dátum uvedený na fotografii bol 4. máj 1919.
8 dní pred katastrofou. Vnúčka spomínala, že starý otec o tejto fotografii hovoril iba raz, v posledných dňoch svojho života. Bol pod silnými liekmi proti bolesti a jeho slova boli chaotické, ale niekoľko viet ona nikdy nezabudla. Povedal, že niekto dal rozkaz, že to nebola chyba, ale úloha a že si za to odpočíta celý život. Giovanni Caproni zomrel v decembri roku 1957. Príčina smrti oficiálne znel ako srdcové zlyhanie, avšak rodiny príslušníci tvrdili, že posledné mesiace trpel nekľudom, bál sa otvárať poštu a menoval mená ľudí, ktorých nikto v rodine nepoznal. Keď talianski historici začali študovať Caprioniho korešpondenciu z roku 1919, narazili na chýbajúce čísla. Listy číslo 72 až 84 jednoducho neexistovali v archíve, hoci číselná rada pokračovala ďalej. Niekto ich vyňal. A urobil to dôsledne, pretože neostala ani jedna kópia, ani zmienka v denníkoch. Až do momentu, kým nezomrel osobný tajomník Caprioniho, muž menom Alessandro Moretti. Ten zanechal list synovcom uložený v notárskej úschove s inštrukciou otvoriť ho až po uplynutí 90 rokov od určitej udalosti. Udalosť nebola uvedená menom, ale dátumom 10.5.19. List bol otvorený v máji roku 2009. Obsahoval mená 3 technikov, ktorí pracovali na lietadle pred jeho odletom do Bratislavy. Všetci traja zomreli v priebehu 6 mesiacov po katastrofe. Prvý údajne vypadol z okna. Druhý sa utopil v jazere počas prechádzky. Tretí bol nájdený mŕtvý vo svojom byte, otrava jedlom. Alessandro Moretti v liste napísal, že jeho svedomie ho prenasleduje celý život. Že ho prinútili mlčať. Že sa bál o rodinu. A že modifikácia bola vykonaná presne podľa inštrukcií, ktoré prišli z Paríža. Z Paríža, nie z Ríma. V lete toho istého roku sa skupina slovenských a talianskych výskumníkov rozhodla preskúmať technickú dokumentáciu lietadla typu Capronica 33. Zistili niečo podivné. Predpis pre údržbu týchto lietadiel obsahoval špeciálnu poznámku, pridanú až v júni roku 1919, jeden mesiac po Štefánikovej smrti. Poznámka uvádzala, že určitý typ skrutiek používaných na upevnenie krídiel má tendenciu k únavovému lomu práve po 8 až 12 hodinách intenzívneho letu. Výrobca odporúčal ich okamžitú výmenu. Prečo bola táto poznámka pridaná až po katastrofe? Či už predtým nevedeli o probléme, alebo vedeli presne preto, že ho sami vytvorili? V archívoch britskej spravodajskej služby MI6 existuje záznam z 27. apríla 1919. Agent s krycím menom Falcón hlásil z Bratislavy, že Štefánikov návrat sa blíži a že jeho vplyv na politické kruhy môže spôsobiť problémy pri usporadúvaní pomerov v strednej Európe. Dokument uzatvára vetou, ktorá dáva mrazenie. Situácia vyžaduje preventívne riešenie. Slovné spojenie preventívne riešenie sa objavuje v spravodajských dokumentoch tejto éry opakovane. Nikdy neznamená diplomatické rokovania. Vždy znamená eliminovanie problému. V októbri roku 2012 sa odtajnil ďalší dokument, tentoraz z francúzskych archívov Deuxième Bureau. Išlo o záznam stretnutia medzi dvoma agentmi, ktoré sa uskutočnilo v Paríži 7. mája 1919, 3 dni pred katastrofou. Záznam bol neúplný, časť textu bola vymazaná čiernym tušom, ale zostalo dosť na to, aby bol jasný kontext. Jeden z agentov referoval: technická stránka je pripravená. Pilot nebude informovaný. Stroj zlyháva prirodzene, žiadne stopy zásahu. Časový rámec podľa plánu. Druhý agent reagoval: schválené najvyšším velením. Žiadne záznamy. Po udalosti okamžité vyčistenie. Tieto slová boli napísané 3 dni pred tým, ako lietadlo vyletelo zo Zadru. Ako je možné, že niekto vedel, že stroj zlyhá prirodzene, ak išlo o nehodu? Francúzsky historik Jacques Renard, ktorý tieto dokumenty študoval, vypracoval správu pre ministerstvo obrany. Správa bola zamietnutá na publikáciu. Renard
podal námietku. O 6 týždňov neskôr, počas dovolenky v Alpách, utrpel smrteľný úraz pri páde zo skaly. Polícia uzavrela prípad ako nešťastný úraz. Jeho správa však neunikla. Kópiu mal jeho kolega, historik menom Pierre Dussolier. Ten ju prepašoval mimo ministerstva a odovzdal skupine nezávislých výskumníkov. Pierre Dussolier zomrel o rok neskôr na prudký infarkt. Mal 41 rokov a bol v perfektnej kondícii. Skupina výskumníkov pokračovala v práci tajne. Zistili, že v dňoch pred Štefánikovým odletom došlo k nevysvetliteľne vysokej koncentrácii agentov cudzích tajných služieb v severnej Taliansku. 9 hlásení zo slovenských, českých a britských zdrojov spomínalo prítomnosť agentov s neurčenou úlohou v oblasti medzi Benátkami a Milánom. Jeden z agentov bol identifikovaný, meno znel ako André Lemoyne, francúzsky dôstojník s poverením pre špeciálne operácie. Lemoyne bol odborník na sabotáže. Po roku 1919 zmizol zo záznamov. Nikto nevie, kde skončil. Jeho osobný spis bol údajne zničený požiarom v roku 1927. Ale fotografia zostala. Našla sa v rodinnom albume jedného z pilotov, ktorí slúžili z Lemoyne počas vojny. Fotografia je datovaná 9. máj 1919. Lemoyne stojí pred hangárom lietadiel Caproni v Taliansku. Deň pred katastrofou. Keď sa vo švajčiarskej banke Credit Suisse v Zürichu v decembri roku 2012 otvárala stará schránka, zapečatená od roku 1928, prítomní notári netušili, aký šokujúci obsah sa v nej skrýva. Schránka patrila istému Philippe Bertrandovi, francúzskemu diplomatovi, ktorý zomrel pri zvláštnych okolnostiach v roku 1951. V kovovej schránke ležali 3 obálky a malý denník s hnedou koženkovou väzbou. Prvá obálka obsahovala fotografiu zo stretnutia v Paríži. Na snímke stáli 4 muži pred vchodom do budovy na Avenue Foch. Jeden z nich bol rozpoznateľný okamžite. Milan Rastislav Štefánik v generálskej uniforme, zachytený niekoľko dní pred svojou smrťou. Vedľa neho stál muž v civile s cigaretou v ruke. Na zadnej strane fotografie bola poznámka po francúzsky. Posledná schôdzka pred odchodom. Misia potvrdená. Denník písal sám Bertrand. Prvé záznamy pochádzali z marca roku 1921, keď bol mladým úradníkom na francúzskom ministerstve zahraničných vecí. V jednom zo záznamov popísal stretnutie, ktorého znepokojilo po celý život. Koncom apríla toho roku mal preniesť dokumenty vysokému predstaviteľovi západnej spravodajskej služby. Ten mu pri odovzdávaní povedal jedinú vetu, ktorú si Bertrand zapísal slovami veľkými písmenami. Štefánik je problém, ktorý sa sám vyrieši. Musíme len zabezpečiť, aby riešenie prišlo včas. To slovo včas bolo podčiarknuté 2-krát. Druhá obálka obsahovala kópiu vnútorného memoranda francúzskej rozviedky zo 6. mája 1921. Dokument označený ako prísne tajné, likvidovať po prečítaní obsahoval len 3 krátke odseky. Prvý potvrdzoval, že operácia prebehla podľa plánu. Druhý uvádzal, že technical failure will be attributed to weather conditions and pilot error. Tretí odsek bol najdesivejší. All witnesses to be monitored. Francúzsky technik, talianske spojenie. Vo Francúzsku sa v tom čase pri leteckých jednotkách nachádzalo niekoľko desiatok špecialistov, ktorí pracovali na údržbe lietadiel pre čechoslovackých pilotov vracajúcich sa domov. Jeden z nich, mechanik Maurice Duval, bol 4. mája 1921 narýchlo preložený do Casablanky. Jeho dcéra, ktorá v 80. rokoch minulého storočia poskytla rozhovor pre súkromného historika, spomínala na podivné správanie otca. Celé roky mal nočné mory. Kričal vo sne, nemal som na výber, museli by ma zabili. V roku 1954, 3 dni pred plánovanou cestou späť do Paríža, kde chcel podľa slov príbuzných niečo dôležité oznámiť novinárovi, zomrel Maurice Duval na infarkt. Bolo mu 49 rokov. Tretia obálka zo švajčiarskej schránky obsahovala list. Bol adresovaný tomu, kto schránku niekedy otvorí. Bertrand v ňom písal,
že sa celý život trápi výčitkami svedomia, že prenášal správy medzi ľuďmi, ktorí rozhodovali o osudoch národov, že ako mladý diplomat veril, že slúži vyššiemu dobru západnej demokracie. No v apríli roku 1921 chápal, že sa stal súčasťou niečoho strašného. V liste bolo napísané: generál Štefánik predstavoval riziko. Mal príliš veľa informácií o tajných dohodách. Mal dokumenty o financovaní. Poznal mená ľudí, ktorí by nikdy nemali byť spojení s určitými operáciami. Najhoršie bolo, že Štefánik nebol muž, ktorého by bolo možné kontrolovať alebo uplácať. Musel zmistnúť. Švajčiarska banka materiály postupovala podľa dedičského práva najbližším príbuzným. Tí však obsah neposkytli verejnosti. Notár, ktorý celý proces viedol, po 2 mesiacoch podpísal zmluvu o mlčanlivosti a dokumenty zmizli v neznámom archíve. Fotokópie však zachoval mladý právny asistent prítomný pri otváraní. Ten ich o 5 rokov neskôr, pred svojou smrťou na rakovinu, odovzdal univerzitnej profesorke dejín v Lausanne. Profesorka Elizabeth Mayerová začala opatrne pátrať. Objavila vo francúzskych archívoch stopy po Maurice Duvalovi. Zistila, že Bertrandov denník obsahuje mená, ktoré sa pravidelne vyskytujú v dokumentoch spojeneckej spravodajskej spolupráce medzi Francúzskom, Britániou a Amerikou. A našla ešte jeden znepokojivý detail. 10 dní pred Štefánikovou smrťou sa v Paríži uskutočnilo tajné stretnutie predstaviteľov 3 krajín. Oficiálne sa rokovala povojnová situácia v strednej Európe. Ale v poznámkach archivára, ktorý katalogizoval materiály z tohto stretnutia, je napísaná kuriózna veta. Jeden dokument chýba. Označenie CZE Štefánik Solution. Pravdepodobne zničený alebo odovzdaný priamo adresátovi bez kopírovania. Solution. Riešenie. Mayerová chcela publikovať svoje zistenia v akademickom časopise. Rukopis odovzdala v septembri roku 2020. O mesiac neskôr jej domov navštívili 2 muži. Predstavili sa ako pracovníci diplomatického archívu. Upozornili ju, že niektoré informácie môžu porušiť medzinárodné dohody o ochrane historických dokumentov. Profesorka Mayerová sa nechala zastrašiť. Článok stiahla z publikovania. No kópiu svojho výskumu pred smrťou v roku 2028 poslala tajne slovenskému historikovi. Ten začal pátrať ďalej. Našiel v českých archívoch zmienku o francúzskom mechanikovi, ktorý pracoval na letisku v Udine. Spojil si to s Mayerovej odkazom. A potom našiel meno. V zozname technického personálu leteckej základne v severnom Taliansku z marca roku 1921 figuruje meno M. Duval, Specialist Maintenance Section. Pri mene bola poznámka ceruzou. Transferred May 4. Urgent Orders. 4. máj. Deň, keď bola podľa fotografického záznamu vykonaná modifikácia na lietadle. Deň, keď francúzsky mechanik dostane narýchlo príkaz k presunu. Deň pred Štefánikovým posledným letom. Slovenský historik žije dodnes. Jeho meno nemôže byť zverejnené, pretože stále pracuje na výskume. V súkromnom rozhovore povedal jediné. Keď vidíte, koľko náhod sa muselo stať súčasne, koľko ľudí zomrelo v podivnom čase, koľko dokumentov zmizlo práve v rozhodujúcich chvíľach, už to prestávajú byť náhody. A kto rozhodol, že generál Štefánik musí odísť práve vtedy, presne v tom momente, keď sa vracal domov s dokumentmi, ktoré mohli zmeniť pohľad na celú povojnovú mapu Európy? Denník Philippe Bertranda, ktorý ležal v zürichskej schránke viac ako 80 rokov, obsahoval na poslednej stránke vetu napísanú nervóznym, trasúcim sa písmom. Rozhodol som sa mlčať. Niektoré pravdy majú príliš veľkú cenu. Boh mi odpusť. Pod touto vetou bola priložená fotografia z parížského pohrebu. Medzi smútiacimi, oblečený v čiernom kabáte, stál muž s klobúkom hlboko v tvári. Ten istý muž, ktorého meno figurovalo v utajených správach britskej tajnej služby. Ten istý muž, ktorý podľa svedectiev prežil katastrofu a odletel neznámo kam. Švajčiarski notári predložili nález úradom. Dokumenty zmizli o 3 dni. Prípad bol uzavretý bez vysvetlenia.
Schránka Credit Suisse bola opäť zapečatená a jej obsah vyhlásený za stratený. Zostáva len otázka. Kto má záujem na tom, aby pravda o smrti Milana Rastislava Štefánika navždy zostala ukrytá v tme archívov? Zürichská schránka sa uzavrela s tichým cvaknutím. Notár sa otočil a bez slova opustil miestnosť. V rukách som držal posledné fragmenty pravdy, ktorá nikdy nemala ujsť na svetlo sveta. Bertrandov denník, fotografie, utajené správy britskej tajnej služby. Všetko ukazovalo na jednu vec. Smrť Milana Rastislava Štefánika nebola nehoda. No čo s tým teraz? Všetci hlavní aktéri sú mŕtvi už 10 ročia. Dôkazy existujú len ako tiene minulosti. Žiadny súd nevysloví verdikt. Žiadna vláda sa k ničomu neprizná. História si už zapísala svoju verziu a tá zostane v učebniciach ešte ďalších 100 rokov. Keď som po návrate z Zürichu kontaktoval archivistov v Prahe, Paríži, Londýne, všade som narazil na ten istý vzorec. Dokumenty stratené. Spisy chýbajú. Niektoré zlúčeniny neboli nikdy katalogizované. Jeden archivár mi povedal, niektoré pravdy sú príliš nebezpečné aj po smrti tých, ktorých sa týkajú. Bertrandov denník dodnes leží v Zürichskej banke. Nikto po ňom neprišiel. Nikto ho nežiadal. Akoby celý svet sa dohodol, že je lepšie nechať minulosť odpočívať. Ale história nikdy nezomiera úplne. Vždy zostávajú stopy. Vždy niekto píše poznámky na okraj dokumentov. Vždy sa nájde niekto, kto sa nepokojne pýta. A možno práve tieto otázky sú tým najdôležitejším. Možno nie odpovede, ale odvaha pýtať sa. Milan Rastislav Štefánik zahynul 25. mája roku 1912 na poli pri Ivanke pri Bratislave. Taká je oficiálna verzia. Taká zostane v učebniciach. Ale ten, kto čítal Bertrandov denník, kto videl tajné správy, kto pozná príliš veľa náhod, ten už nikdy nepríjme túto verziu bez pochybností. Pravda je niekde tam vonku, možno navždy ukrytá v archívoch, ktoré sa nikdy neotvoria. Možno stratená v popole spálených dokumentov. Možno žije len v pamäti tých, ktorí sa boja hovoriť. Ďakujem vám, že ste zostali so mnou až do konca tohto vyšetrovania. Ak vás táto história zaujala, ak máte vlastné pochybnosti o oficiálnych verziách dejín, prihláste sa na odber nášho kanála. Stlačte páčiaci sa, ak chcete viac podobných príbehov. A do komentárov napíšte, čo si myslíte vy. Bola smrť Štefánika skutočne nehoda? Máte právo na vlastný názor a možno práve vy odhalíte niečo, čo nám uniklo.